určite. To fučko na dusenej zelenine a klasika slovenské halušky od Tatia. Favorite domáci park Spiska, potom Trnava, ale tam street akože v celom meste, alebo DIY, čo robia chalani, topka. A Šurany, podľa mňa best. Tak za prvé Pink Floyd, potom XX a na konci Miša Špernákovič. Holy Half Kebab Onlys. Pijem pivinko, cestujem a chillujem a pijem pivinko.